čo? Prišla SMS-ka? Kupujeme dodávku. Žltú. Áno. Akurát sme tancovali. To je prvé auto. Už som mala auto. No ale také, čo naozaj chceš. Áno. Zatiaľ mám iba príves. Ale to je aké cool, to začínalo, vieš, máš príves a teraz budeš viac, ako máš to tak. Veľkú, no, to je najväčšie auto, aké som kedy mala ja. Najdrahšie. No, ale tak zase kúpim 50-50. Kúpili sme auto? Kúpili sme auto? Áno, je tam za nami. Ideš natankovať? Áno, ideme dať do ohňa mu dáme. Do žltého Ducata. A čo dáme naftu asi? To by bolo fajn. A čo sme v Poľsku? Takže naša nová dodávka. Tam?